Jednoducho to bolo také okno, že nič som nemal na robote, proste s Miňom sme mali pauzičku. Som sa motal, tak títo dvaja sa snažili, ako je tento molo postaviť. A ja nemám chuť s nimi robiť absolútne, lebo to sú dvaja podľa mňa najmúdrejší tu na farme. Tak nemal som pocit, že by som sa k nimi pridal, aby zase mne došlo ku konfliktu, ako vtedy, keď sme stavali tie čihly. Tak som sa zobral, že idem na rybu. Ješ? No a to si musíš dať úplne nižšie. Ako? No, ten plavaček si daj úplne dole. Je dobre, nie? Teraz. To máš na veľké ryby. Si daj až takto. Stačí. To je to moc. To úplne stačí teraz. A musíš to hodiť čo najďalej, tak od brehu. Tak som chytal dve rybičky, tak to ma potešilo. No, a pán hospodár nemôže povedať, že by tu nechytil ryby. Mamo! Hej? Jasne. Tu fakt? No, tu je. Tak ho daj do kybla. Prvá Ibiho ryba. Ibčo, gratulujem. Tak už som jednu chytil, nie? Daj si na to. No. Vidíš to. Jedna je tam.